Takže ahoj, ahoj, vítam vás od svojho prvého let's playa. Je to moje prvé video na mojom kanále. Je to z hry Shakes and Fidget a chcel by som z nej natačiť aj naďalej. Toto je moja postava, som mal 148 momentálne. Je to moja jediná postava. A tak, hra je na Svete 1.sk, v slovenskom, Svet 1. Takže, toto je moja postava. Mám 4 epiky na sebe momentálne. Zatiaľ si myslím, že celkom dobré. VC auru mám 8, zatiaľ mi len jeden epik z nej spadol. Takže tak, momentálne je húbkový víkend, takže padajú dosť veľa húb. Si dáme úkol. No a našetril som si tu nejaké húby do podzemia. Veď ešte nedám, čo si som 148 level. Takže ako prvé si skúsime arénu. Čo ja viem, Kekso. Ja, to je 169. No a dole sme. Ja som aj podzemí dal veľkú kritiku. Dobre, no ešte za čo si musíme staviť. Aspoň tak, no. Tak, a môžeme ísť do toho podzemia. Úlohu máme. Takže nočný troll. Pekne. Furt, keď mu dám ja kritik, on dá kritik. Furt. To je zákon schválnosti toto. Furt, keď ja dám kritik, tak aj on dá kritik. Ale že to ste vy, tak... dám do ňa svoje hubičky, čo som si teraz našetril. Poď. Pekne. Pekne, konečne. Pekne. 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 Tomu sa hovorí zákon schválnosti. Ty už mi obožovaj kritiky, brácho. Si odvykneš. On je na sílu. Vidím, že sa mi to... počas nahrávania trošku. Tak. Aj. Dobre. Všetko máme zaokrúhlené a môžeme pokračovať. Poď, pekne. Mali by sme či začať prvý, lebo mám na rukavicách aktuálny svitek, takže prvú ranu bude mať. Pekne. Teraz poď. Jaj, da kedy mi nechá, da kedy da. Poď. Aj. Tie jeho kritiky. Všetky svitky mám aktivované. No, toto tu sú na hospodu, takže... a ešte niečo, také dnešná ingrediencia. Tali sme len, Chcel byť 90,077%. 6 pokusov máme. Poď. Pekne. Pekne. Poď. Pekne. Poď. Nesmie. Jaj, minus 14 000, tu je vždy šanca. Poď. Pekne. Teraz keď dávame kritiky, tak teraz nám nechá 23 000. To hej. Ale keď dávame kritiky, nám vždy nechá mínus. Dačo. Poď. Teraz. Celkom dosť obdal. Máme 3 pokusy. Pekne. Pekne. Poď. Poď. Teraz. Teraz nesmie. Jak inak. Dve pokusy. Pekne, 308 000, pekne. Pekne. No teraz. Teraz poď. Poď, poď. Poď. Teraz. Jaj. Posledný pokus. No. Poď. Jak inak. V tejto postupe sa radšej nikomu nechváť, to bolo trápne. Len kvôli let's playu som si vyničil tie húbky, takže tak, ale arenu sme vyhráli. Tak, som spolku menom Astronauti. Je to veľmi dobrý spolok, všetko má na maximál, na maximále. 142%, 142%,
50 členov. Nezdá sa, keď to sú také levely. Juj. Je na štart. Dobre, nakoľko už točím? 5 minút. No, tak to zatiaľ dlho není. Musím dať čo rýchlo vymysleť. Čo také? Neviem, tak tento... Na slovenskom serveri sú len dva svety, svet 1 a svet 2. Ja hrám presne od začiatku svet 1 a to bolo pred... Svet 1, dneska je 6.7.2014. A svet 1 vyšiel vo februári 2013, to znamená, že to je 1 rok a 4 mesiace. No druhé. 1 rok a 4 mesiace to hrám. A som na 148, lebo ja nehubarím, hej. 1 rok a 4 mesiace. A už sú tu 303, no ja... Nechápem, jak to robia proste. No takže... Tak no. Dobre, tak... Ja to stopnem, počkáme, kým nám skončí hospoda a uvidíme svoje hospody. Takže vítam vás späť, hostinec už máme. To by bolo náhodou, keby padla húbka. My sme práve dali pod zemi. To je... No, to bolo chcel, že... Keď kúkam na nejaké let's play, tak... Plachujú, tak všetci si robia nejaké nezmysly pri tom a také. Ja viem, že to robia len kvôli tomu, že aby to video malo sledovanosť a bolo srandovné, hej. Ale ja len prídem a jednoducho splachne, lebo nic tým nezmenia. Keď neviem, čo tam urobí, nic tým nezmenia, proste padne to isté, čo malo padne. To počítač nevie, že čo ty robíš, čo je iba stroj. Neživá vec, hovorí diva. No dobré. Takže, jak je vám spachovať, tak som chcel to točiť. Uvidím, bo toto môj prvý let's play. Tak, môžem darovať 335 hodín. No a preto ich môžem darovať, lebo vtedy sa ešte dalo získať zadarmo, za zhrnutie videa. Teraz už to nejde. Ospravedlňujeme sa, ale v tomto okamihu nemáme žiadne pomoci. Takže už pochopili, že to asi je prerábanie veľké, tak nič. A raz v živote som si skúšil kúpiť húbky a... ...kde sa také bude buffať preto. A tie ostatné som získal tým videom a... ...a tak no. Takže tak. Takže ja to hrám veľmi pomaly. A... Ešte vám predstavím svoj cech. Takže... Je to veľmi dobrý cech. 21 nájazdov, chodí to výpomoc, máme aj svoju stránku. Keby ste sa chceli pridať, budete aj tam zverejnení. Takže toto je naša cechová stránka. Takže, keby ste pristúpili do spolku hneď, tu budete hráči nášho spolku. A tu budete presne. Neviem, tak... Vodca, alebo stojník, a členov, neviem, prečo mňa zobrazuje. Neviem. Máme tu všelijaké súťaže, náš spolok je vylepšenia. Spolkové súťaže. Presne teraz prebieha. Súťaž sa uskutočne od 1.7. do 10.7. dneska 6.7. Hlasovanie sa uskutočne od 11.7. do 20.7. Každý mal dať svoj erb, čo najlepšie urobiť cechu a tu vlastne zverejnili a potom bude hlasovanie, kto urobí najlepšie. A mňa to tu nezobrazuje momentálne. A ten, kto vyhrá, čo bude ho najviac hlasov, tak sa stane dôstojníkom. Lebo 5 dôstojníci majú byť a ako v tomto u nás cechu a sú 4, tak preto som skutočná ďalšia súťaž, to už je zda 7 či 2 alebo 6 súťaž.